Máme ženu 30, stažujem sa na bolesti podružku. Toto je nejaký základ. Nezmenilo sa v poslednej dobe niečo vo vašom intimnom živote? Na toto nemám čas, dám si tabletku a bude to. Ja sa strašne bojím, že ten primár ja nezvládnem. To, že si zastupujúci primár, neznamená, že si primár. A keď sa to Adriana dozvie, ja ti garantujem, že odtiaľ to pôjdeš svinským krokom. Preboha, čo je? Čo je? Ja si už dostávam kontakty. Už veď to je priskoro, ne? Mrzí ma to, ale nie je to najlepšie. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.